Dobre, ešte raz teda predstavím. Ja som Andrej Nemeček, pracujem v Goodrequeste ako frontend developer. A našou víziou je tvoriť zmysluplný a zodpovedný digitálny svet. Preto chceme ísť aj príkladom a chceme druhým prezentovať o prístupnosti. Začnem prvým častým mýtom, že prístupnosť sa týka len malej skupiny ľudí. Avšak na svete je viac ako 1 miliarda ľudí so zdravotným postihnutím, len na Slovensku je viac ako 320 000 ľudí evidovaných ako zdravotne postihnutých a ľudí nad 65 rokov je viac ako 930 000. Takže to sa mi nezdá ako malé číslo. A preto by sme sa mali snažiť robiť weby prístupné, bez ohľadu na vek, vzdelanie alebo nejaký handicap. Začnem s prvou skupinou ľudí, a to sú zrakovo handicapovaní. Okrem nevidiacich sem patria aj slabozrakí alebo farboslepí. My sme si pripravili aj video s Petrom Haladom, ktorý vám ukáže, aké je to byť nevidiaci a pracovať na webe s čítačom obrazovky. Uvidíte tam aj nejaké časté bariéry, s ktorými sa nevidiaci často stretávajú na weboch. Chceme si kúpiť lístok zo Žiliny do Bratislavy, využijeme služby Národného železničného prepravcu, jeho domovskú stránku zssk.sk. Tu pod nadpisom úrovne 2 vyhľadanie spojenia je umiestnený formulár, prostredníctvom ktorého ten nákup zrealizujeme. Ja navigačnými klávesami čítača obrazovky sa dostanem do editačného poľa odkiaľ cestujeme. Začnem zadávať teda, že cestujeme zo Žiliny. Teraz by som očakával, že sa mi ozve šepkár, ktorý sa mi teda neozval. Ja však viem, že sa tam nachádza šípkou dole. Budem prechádzať po jednotlivých položkách. Žilina Zárečie, Žilina, vrátil som sa. Pri tom šepkárovi som očakával, že mi povie aj počet položiek a na ktorej položke sa ja nachádzam. Takže nachádzam sa na Žilina. Kam. Tu oceňujem ináč pri týchto editačných poliach to, že popis editačného pola je zviazaný priamo s editačným polom, teda s tou funkciou, ktorá obsluhuje dané editačné pole. Takže zadám Bratislava. Opäť využijem službu vstávaného šepkára, ktorý sa mi síce neozval na vyzvanie, ale teraz potvrdíme Bratislava hlavná stanica. No, pokračujem v zadávaní. Tu je údaj o čase, my chceme cestovať 28. To editačné pole vlastne je neprepisovateľné, nemôžem ho teda ja meniť priamym vpisovaním, ale sú tu na to ovládacie prvky. Tieto dva odkazy, ktoré sú však nepopísané a ja teda viem, že oni mi menia hodnoty toho editačného pola, ale správne by mali byť tieto odkazy popísané tak, že ten prvý odkaz uberá jeden deň, ten druhý odkaz pridáva jeden deň. Takže ja pridám dvakrát, Enter. Nemám žiadnu odozvu z editačného pola, takže sa musím fyzicky presvedčiť, či som si zvolil správny dátum. Odkaz. Editačné IBA načítanie povinné vybrané 28.04.2024. Áno, už je to 28.4. Chcel som cestovať o 2 dní, takže pokračujem ďalej. Odkaz. Editačné povinné vybrané 13.2.09. Rovnakým spôsobom budem postupovať s časom. Editačné má fokus povinné vybrané 13.2.09. Ináč toto editačné pole, aj to predchádzajúce editačné pole, tu už chýba popis. Odkaz má fokus prepojené. Odkaz. Editačné povinné vybrané 13.2.09. Editačné má fokus povinné vybrané 13.2.09. Mal by to byť popis čas cesty, napríklad, áno. No a teraz prejdem na ovládací prvok. Odkaz, opäť nepopísaný. Odkaz. Aj druhý odkaz je nepopísaný. Prvým odkaz z mojej skúsenosti viem, že uberá 30 minút, druhý pridáva 30 minút. Ja chcem teda
pridať 1 hodinu. To znamená, že na odkaze dám 2-krát Enter a verím, že raz bude tento odkaz popísaný s tým, že pridaj 30 minút. Tak. Odkaz. Editačné povinné vybrané 14:00. 14:00. Dobre. Takže hodinu som pridal. Odkaz. Vyhľadať spojenie tlačidlo. Toto tlačidlo je správne popísané, vyhľadať spojenie, takže niečo riešiť, potvrdíme. No a načítala sa mi stránka s vyhľadanými spojeniami. Ja viem, že sú umiestnené v tabuľke, takže navigáciu čítača po tabuľkách. Tabulka s variantkami a 3 stĺpcami riadok 1 stĺpec 1 14:31. Sa dostanem na prvé spojenie, ktoré ide zo Žiliny 14:31. Mohol by som si celé toto spojenie pozrieť, že kedy vyrazím, kedy dorazím do Bratislavy. Stĺpec 2 Žilina. Ale pre mňa je 2:31 riadok 1 momentálne zaujímavá informácia, že či nájdem nejaký prvok, ktorým si budem môcť kúpiť lístok práve na toto spojenie, pretože ja viem, že fyzicky tam taký prvok je. Riadok 2 stĺpec 1 16:33. Stĺpec 2 Bratislava hod.sd. Mimo tabuľka 2 hod. 2 min. Grafika výluka výkričník. Výluka výkričník. Tu počujeme informáciu o výluke. 201 km. Odkaz s variantkami a 3 stĺpcami riadok 1 stĺpec 1 14:37. Ale už prechádzam 2 Žilina. 14:37 riadok. na ďalšie spojenie. Takže nenašiel som prvok na kúpu lístka. No a teraz mám teda dve možnosti. Buď začnem robiť veci nejaké neštandardné, alebo si pôjdem lístok kúpiť priamo na stanicu, čo sú už ďalšie komplikácie. Takže som sa rozhodol teraz, že urobím veci neštandardné. Vrátim sa na to prvé spojenie, teda na ten vlak, ktorý som si vybral, že s ním chcem cestovať. Stĺpec 1 16:33. 14:31 riadok 1 do 2 stĺpec 3 grafika XS 6. Táto tabuľka, okrem toho, že je tabuľka, sa pre mňa a pre môj čítač obrazovky javí ako obyčajný text a nemám dôvod s ňou nejakým spôsobom interagovať, ale ja to teraz urobím, dám na nej Enter. Tak. A ja už teraz viem, nemám tú informáciu, čítač mi ju nesprístupnil, pretože čítač mi ju nesprístupnil, ale ja viem, že sa mi teraz objavil prvok na kúpu lístka, na ktorý sa viem dostať navigáciou po odkazoch. Áno, tu ho mám. A teraz, keby som si potvrdil tento odkaz, tak sa mi sprístupní formulár na kúpu celého lístka. Stavu o tom, ako nevidiaci ľudia pracujú na webe. A ďalej sú tu okrem aj nevidiacich ľudia s poruchami slúchu. Oni potrebujú, aby web poskytoval textovú alternatívu pre akýkoľvek hlasový obsah. To znamená nejaké titulky vo videu, alebo napríklad aj preklad do podsunkovej reči. Ďalej sú tu ľudia s pohybovým obmedzením. Nie každý môže používať myš alebo touchpad. Je tu veľa ľudí, ktorí majú napríklad Parkinsonovú chorobu alebo utrpeli nejaký úraz a oni veľakrát využívajú len klávesnicu, prípadne web ovládajú pomocou eye trackingu alebo len fúkajú do nejakého prístroja, aby potvrdili nejakú akciu. Takýchto asistenčných technológií je naozaj množstvo, ktoré im uľahčuje pohyb na webe. Ďalej sú medzi nami ľudia s kognitívnymi poruchami. Ide o najpočetnejšiu skupinu ľudí a patria sa napríklad ľudia s poruchami učenia, ako je dyslexia, ADHD. Veľa ľudí má nejaký problém s pamäťou a veľakrát sú to starší používatelia. A ešte veľa ľudí má napríklad mentálnu poruchu. Takže takých ľudí je naozaj množstvo a pre nich je veľmi dôležité, aby ten web bol jednoduchý, aby tam nebol žiadny rušivý obsah a keď zapracujeme tieto podmienky pre prístupnosť, tak zároveň aj zlepšíme celkový používateľský zážitok toho webu. No a prečo riešiť teda prístupnosť? V prvom rade je to podľa mňa morálne a správne. Sme v dobe, kedy sa všetko digitalizuje, nakupujeme si lístky cez internet, riešime internet banking cez internet a tým, že tie weby nebudú prístupné, tak odrežeme veľkú skupinu ľudí od bežného fungovania spoločnosti. Avšak je mi jasné, že toto niekedy nestačí a hlavne teda biznis potrebuje možno viacej argumentov.
tak ja vám teraz poviem niekoľko ďalších dôvodov, prečo by sme mali riešiť prístupnosť. Prvým je súlad s právnymi predpismi. Zatiaľ na Slovensku musia byť prístupné aj v Čechách len weby verejnej správy, to znamená nejaké vysoké školy, mesta, nejaké weby nemocníc a podobne. Avšak to sa mení a od roku 2025, vďaka Európskemu aktu o prístupnosti, vlastne musia byť už prístupné aj weby verejnej správy, teda weby súkromného sektoru. Koho sa teda ten zákon týka? Bude sa to týkať väčšiny služieb, ktoré sú poskytované online, hlavne teda vďaka bodu služby informačnej spoločnosti. Povieme si viacej, že čo sú to teda tie služby informačnej spoločnosti. V našom zákone tam je strašne náročná poučka, hej, nejaké služby informačnej spoločnosti sa rozvíja služba poskytovaná na diaľku, bla bla bla. Aby som to preložil možno do nejakej jednoduchšej reči, tak všetko, čo je online a keď máte nejaké služby online a poskytujete ich za nejakú úhradu, to znamená, že ste za ňu platení, tak sa vás to vlastne týka. No ale aby ste mali lepšiu predstavu o tom, tak dal som tu zo pár príkladov, že sú to napríklad banky, kde musí byť prístupný internet banking, ďalej sú to finančné služby, nejaké weby dopravcov, že musí tam byť prístupné predaj lístkov a tak ďalej. Nejaké streamingové služby, televízie, ďalej elektronický obchod, teda hlavne e-shopy. Účinnosť zákona, tento zákon už bol prijatý myslím, že 2022 na Slovensku, v Čechách myslím, že 2023 a je s účinnosťou od 28.6.2025. Ak som to správne pozeral, tak v Českej republike je to rovnaký dátum. Sú tam samozrejme nejaké výnimky. Napríklad, budem teraz hovoriť hlavne o slovenskom zákone, aj keď český zákon bude na tom veľmi podobne. Nechcel sa mi študovať teraz ten český zákon, ktorý mal 70 strán, ale tým, že to bol európsky zákon, ktorý museli zapracovať vlastne všetky členské štáty Európskej únie, tak tam tie body sú veľmi podobné. No a teda na Slovensku je to aspoň tak, že 5 rokov je tam ešte nejaké prechodné obdobie pre aktuálne zmluvy, respektíve pre tie zmluvy, ktoré boli podpísané do 28. júna 2025 a ďalej sa aj zákon nevzťahuje na mikropodniky. To znamená tie, ktoré zamestnávajú menej než 10 osôb a ich ročný obrad nepresahuje 2 milióny eur. Ďalej je tam ešte výnimka pre archívne weby, to je také, kde sa ten obsah neaktualizuje od 28. júna 2025. No a aké teda podmienky musí ten web spĺňať? Hlavné také body, ktoré si ten zákon vyžaduje, aby spĺňali weby, tak je tá WCAG špecifikácia na úrovni 1- a 2-ačkových pravidiel. Aby ste mali predstavu o tom, čo tie WCAG pravidlá sú, tak je to nejaký zoznam asi 50 pravidiel a keď tieto budete spĺňať, tak sa váš web bude ako prístupný. Ďalej je tam aj nejaká slovenská technická norma, ale to je v zásade veľmi podobné ako tá WCAG špecifikácia, že on obsahuje väčšinu tých pravidiel práve z tej WCAG špecifikácie. No a ešte je tam jedna podmienka, že na svojom webe musíte uviesť na nejakej podstránke informáciu o tom, že ten váš web spĺňa podmienky pre prístupnosť. Je to dosť podobné tomu, ako teraz máme podstránky na nejaké všeobecné obchodné podmienky, tak v zásade na tú prístupnosť bude podobne takáto jedna podstránka vyčlenená. No a kto bude zákon kontrolovať? Tak na Slovensku to bude Slovenská obchodná inšpekcia, v Čechách myslím, že je to niečo veľmi podobné, že tiež nejaká Česká obchodná inšpekcia alebo niečo podobné. No a jej úlohou bude kontrolovať dodržovanie povinností poskytovateľov služieb, prešetrovanie podnetov, bude konať aj vo veci tých správnych deliktov, čo v preklade znamená udeľovanie pokut. Na Slovensku budú pokuty od 200 do 6000 eur, s tým, že ak nezapracujeme nejaké chyby prístupnosti, ktoré oni odhalili do 1 roka, tak tam hrozí pokuta až do 20 000 eur. V prípade, že na to nebudeme ani vôbec reagovať,
tak tam hrozí pokuta do 3000 eur. Nechcem teraz strašiť českú stranu, tam som videl v tom zákone také sumy, že typu do 1 milióna českých korún, alebo niekde tam bolo, že 10 miliónov českých korún, ale nechcem ísť úplne, že do hĺbky, ale boli tam takéto nejaké sumy, samozrejme oni to odôvodnili aj s tým, že záleží na závažnosti tých chýb a že budú to brať do úvahy. A kedy môže byť pokuta odpustená? Tak minimálne na Slovensku, neviem na 100%, či to bude aj tak v českom zákone, ale ak príjmeme nápravné opatrenia, čo znamená, že odstraníme tie chyby prístupnosti, prípadne preukážeme to, že tie požiadavky na prístupnosť predstavujú nejakú významnú zmenu služby, prípadne to pre nás predstavuje neprimeranú záťaž, preto aby sme tie chyby mohli opraviť. No a ja by som tu dal aj nejaké príklady zo zahraničia. Prvým príkladom je teda Nórsko, kde musia byť weby prístupné aj pre súkromný od roku 2013. Presvedčili sa o tom aj napríklad web norskej leteckej spoločnosti Scandinavian Airlines, ktorá spustila web v roku 2017 a ten web nebol prístupný. Následne nejaká agentúra, ktorá sa zaoberá prešetrovaním takýchto podnetov na prístupnosť, tak im nariadila, aby si ten web opravili. Oni to ani do roka neboli ochotní opraviť a teda tá štátna agentúra im dala pokutu 15 000 eur za každý jeden deň, kedy ten web bol neprístupný. Ďalej je tu príklad z USA. V Amerike, alebo teda Američanov ochraňuje do Americans with Disabilities Act, skrátenie ADA alebo ADA, ktorá teda ochraňuje ich pred diskrimináciou. To znamená, že v prípade, že máte napríklad že neprístupný web, v prípade, že prídete do reštaurácie, kde nie je niečo prístupné pre aj asi vozičkarov a podobne, tak viete ich jednoducho nahlásiť a oni potom budú riešiť nejaké súdne spory a podobne. Už je tam, myslím, že v roku 2023 riešili, neviem, či 4000 súdnych sporov. No a jak vás zaujímajú aj ostatné krajiny, tak veľmi pekný prehľad má organizácia V3C. Keď si naskenujete tento QR kód, tak vás to vlastne presmeruje na web, kde je taký zoznam zákonov, ktoré majú ostatné krajiny v zákone prijaté. Nie je to tam asi úplne že dokonalé, ale lepší prehľad som nenašiel. To som prešiel teraz nejaké, dajme tomu, že právne dôvody, prečo to riešiť a teraz ešte si povieme také, dajme tomu, že reputácia značky, čo znamená, že ak budeme riešiť prístupnosť, tak bude to mať pozitívny vplyv na našu reputáciu značky kvôli tomu, že deklarujeme, že sme ochotní sa podieľať na inkluzívnejšom prostredí. Naopak, keď túto prístupnosť riešiť nebudeme, tak môžeme byť, ako príklad, som už vyššie spomínal Scandinavian Airlines, tak môžeme byť roznesení napríklad v novinách, ako sa to stalo im. Tam nejaké 3 najčítanejšie denníky spomínali túto Scandinavian Airlines, že oni mali neprístupný web a hrozí im nejaká pokuta. Čiže tá reputácia značky môže byť ovplyvnená takto. No a prečo ešte riešiť teda prístupnosť? Tak v zásade z prístupného webu budú benefitovať všetci. Ľuďom s postihnutím odstraníme bariéry na webe, semantický web aj zlepšuje SEO a vyhľadateľnosť webu a pravidlá pre prístupnosť zlepšujú použiteľnosť a UX. Ďalej je veľmi dobrý dôvod aj, že sa oberáme o veľa zákazníkov. Ja už som spomínal na začiatku presky, že prístupnosť sa týka viac ako 1 miliardy ľudí. Aby ste mali lepšiu predstavu, tak je to skoro každý 8. človek na svete. Zároveň aj počet ľudí, ktorí majú na 65 rokov, respektíve ten pomer medzi mladými a staršími narastá. A samozrejme, starší ľudia zvyčajne majú nejaké zdravotné problémy, buď nejaké motorické, alebo aj kognitívne.
A zároveň čoraz starších ľudí používa digitálne služby, nakupujú na internete a podobne. No a preto tým, že my nebudeme riešiť prístupnosť, tak sa vlastne oberáme o veľkú časť potenciálnych zákazníkov. No a častá otázka je teda, že ako drahá je tá prístupnosť. Ono sa to na to nedá odpovedať jednoznačne, závisí to od komplexnosti projektu, závisí to od toho, ako veľmi chceme riešiť prístupnosť. Takže na čo skôr sa treba zamerať je to, ale hlavne je to akože veľmi dôležité, aby sme tú prístupnosť začali riešiť od začiatku projektu. Pretože prístupnosť nie je nejaká funkcionalita, ktorú viete doimplementovať neskôr. Na to musíte myslieť od začiatku a ak by ste sa ju snažili spätne doimplementovať, tak by to bolo násobne náročnejšie aj časovo, aj finančne. No a kde sa možno dá očakávať nejaký zvýšený náklad, tak je testovanie webu, keďže okrem nejakej funkcionality toho webu potrebujete otestovať aj tú prístupnosť. A zároveň potrebujete aj nejakých vyškolených testorov, ktorí napríklad poznajú tú VCAG špecifikáciu a sú teda vyškolení na to, aby vedeli testovať prístupnosť webu. No a aby som to zhrnul ešte, tak my sa teda snažíme všetky informácie, ktoré sme sa dočítali a ktoré sme sa naučili o prístupnosti posúvať ďalej a máme niekoľko článkov napísaných práve o prístupnosti. Keď si načítate aj tento QR kód, tak vás presmeruje na blogový článok, kde sa dozviete viacej, čo to tá prístupnosť je. Dozviete sa tam o VCAG špecifikácii, viete tam pozrieť aj nejaké najčastejšie chyby prístupnosti a ako ich viete opraviť na vašich weboch. To je z mojej strany všetko. Ja budem ešte kľudne odpovedať teraz na otázky, ak nejaké budú. Super, ďakujem Andrej za super prednášku. Určite si zaujal, pretože tam vyskočilo neskutočne veľa otázok. Myslím, že aktuálne najviac. A poďme teda na prvú. Ako na testovanie počas vývoja webu, ako testovať hluchotu, ako testovať zrakové postiženie, ako testovať, pokiaľ je sám vývojár takto postižený. OK. Testovanie sa dá rozdeliť do takých troch skupín. Prvým spôsobom, ako otestovať web, sú nejaké automatizované testy. Existuje množstvo nástrojov, pluginov do prehliadača, ktoré vám vedia reportovať nejaké chyby prístupnosti. Avšak, čo je pritom veľmi dôležité, je, že tieto nástroje nevedia odhaliť všetky chyby prístupnosti. Preto je to dôležité kombinovať aj s nejakým manuálnym testovaním, či už od testera, alebo priamo od ľudí, ktorí majú nejaké to postihnutie. A oni vedia veľakrát odhaliť o mnoho viacej tých chýb. Poslednou možnosťou je potom ešte audit prístupnosti, ktoré robia nejaké, napríklad na Slovensku je to Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorí majú nejaký tým a vedia spraviť nejaký podrobný audit. A to je vlastne aj dobré, ako možno taký začiatok, keď máme už existujúci web a spravíme si takýto audit, aby sme zistili, v akom stave je náš web. Super, ďakujem. Poďme k ďalšej teda otázke. Čo čítačka obsahu obrazovky na základe AI popíše užívateľovi, čo je na stránke a nabídne mu nejaké akcie. Je už nejaká vhodná technológia na to? Existujú už aj takéto nástroje, respektíve ja som tým, že my aj spolupracujeme takto napríklad aj s nevidiacimi, tak ja som videl, že oni používajú až už AI na také, nazvieme to, že na nejakú pomoc, keď už sú bezradní, ale nie je to ideálne stále a môže im to za určitých okolností pomôcť napríklad v rozpoznávanie nejakých grafických ikoniek a podobne, ale keď som to videl v reále, tak akože nebolo to nič moc. OK, ďakujem. Teraz je tu otázka, zároveň aj odpoveď za ňou. Ako by sa riešila prístupnosť YouTube pre hluchých a slepých? To není možné vyriešiť. Máš k tomu niečo? No tak pre teda nepočujúcich to vieme vyriešiť zvukami do videa, prípadne teda nejakou posunkovou rečou. Pre nevidiacich minimálne vieme spraviť, ako bývajú aj v televízii veľakrát, také tie komentáre pre nevidiacich, že oni komentujú vlastne to dianie, čo sa na tom videu deje. Samozrejme na obyčajných YouTubeových videách je to asi náročné doimplementovať do každého, ale keď nám na tom záleží, tak vieme toto spraviť.
super, takže si vyvratil tú odpoveď. Dá sa to vyriešiť. Dá sa to vyriešiť, samozrejme. Máme tam ešte otázku. Existujú automatizované testy prístupnosti, ktoré by sa dali použiť v CI? Áno, existujú, ale ako som už hovoril, že nie je to dokonalé a netreba sa teraz spoliehať na to, že to bude 100%. Ale áno, existujú také nástroje. OK, ešte máme čas, tak poďme na ďalšie. Typ nástroje rozšírenia pre testovanie a debugovanie webov? Ja mám obľúbený nástroj, volá sa Axe DevTools do prehliadača, to je taký asi, že s tým sa mi pracuje najlepšie. A rozmýšľam ešte napríklad mi veľmi pomáha SLint plugin priamo do IDčka, takže keď už priamo programujem, tak mi niekedy vie vysvietiť, tu asi zabudol dať nejaký alternatívny text a podobne. Čiže toto sú také dva nástroje, ktoré používam najviac. OK, tu nám doplňujú ešte predchádzajúcu otázku. Je to kombinácia, keď si hluchý a slepý, s kombináciou s YouTubeom. Tak, vtedy sa už to nedá vyriešiť. OK. Aké sú tie pravidlá VCAG jednoznačné, alebo sú niektoré špekulatívne? Či sú splnené, alebo nie? Ja si myslím, že tie pravidlá sú dosť dobre definované. Naozaj, že má neviem teraz koľko strán, ale ako to tam dosť špecifické, je tam veľakrát aj kopu príkladov, ako sa to dá vyriešiť. Čiže nemyslím si, že je to teraz také, že by tom dalo úplne že polemizovať. Myslím si, že je to dosť dobre napísané. OK, poďme dať ešte jednu. Budú tieto vyhlášky platné aj pre neziskové organizácie? To som si není úplne že 100% istý, čo sa týka nejakého českého zákona, ale predpokladám, že neziskovky, pokiaľ teda nemajú nejaký profit nad 2 milióny a podobne, tak vtedy by tam mala byť tá výnimka. OK, ešte by sme dali jednu a 99 to vyzerá ako statement skôr, 99% webov je pre nevidomé nepoužiteľná. Ja by som to možno upravil, že neviem, či je to úplne 99%, ale minimálne 96% to je, lebo robí sa aj taká, jedna organizácia vlastne robí každý rok, že otestuje viac ako 1 000 000 webových stránok a minimálne v automatických testoch má 96% webov chyby prístupnosti. OK. Vidím tu ešte zahlasovanú jednu otázku a potom už dáme teda tú pauzu, ktorá tam je naplánovaná. Dá sa upravovať tí Češi mi dajú zabrať. Dá sa úpravám webu vyhnúť napríklad argumentem zo stránky pro pújčovňu motorek. Není primárne určená slepcom, pretože neřídí auta. Nie, nedá sa tým vyhnúť. OK, super, tak to bola rýchla odpoveď. Ďakujem, dal by som teda tú pauzu. Ďakujem Andrejovi za prednášku.